Na pôde mestského úradu v Levoči sa minulú stredu stretli zástupcovia mesta, rímskokatolíckeho farského úradu, štátnej mestskej polície a ďalších zložiek kooperujúcich na príprave tohto ročnej mariánskej púte. To prvé stretnutie malo za úlohu rozdanie úloh medzi jednotlivé zložky, kto má čo zabezpečiť, kto čo zabezpečuje, aby bolo jasné, aké dopravné obmedzenia budú, čo všetko čaká Levoču na tieto dva dni. 1. a 2. júla, to je ten jednoducho veľký pútnický víkend a to vyvrcholenie prakticky bude na samotný sviatok navštívenia Panny Márie 2. júla, teda je to prvý júlový víkend, sobota, nedeľa. Ako zaznelo z úst Petra Majchera, farský úrad pod jeho vedením chce pokračovať v osvedčenom modeli organizácie tohto najvýznamnejšieho pútnického podujatia v Levoči. Ten pútnický týždeň začne v nedeľu 26. júna, ak sa nemýlim, to je nedeľa. Popoludní o pol tretej tam bude prakticky tá prvá svätá omša, potom každý deň budú bývať sväté omše. Večer o 17. s výnimkou sviatku svätého Petra a Pavla 29. júna, kedy budú dve sväté omše na Mariánskej hore o 10. a o 17. No a potom samozrejme program 1. a 2. júla, na ten víkend ten bude osobitný. Téma tohto ročnej mariánskej púte je prepojená s motom Svetových dní mládeže, ktoré budú v lete v Portugalsku. Mária sa vydala na cestu, ako išla za svätou Alžbetou a prakticky je to samozrejme aj tá hlavná myšlienka našej baziliky navštívenia Panny Márie na Levočskej hore, takže chceme sa takýmto spôsobom spojiť aj celosvetovou cirkvou a s tými svetovými dňami mládeže, ktoré budú v Lisabone 2023. Hlavným celebrantom by mal byť pôvodne aj minulého roku pozvaný vtedy ešte olomoucký arcibiskup Monsignor Jan Graubner. Mal prísť, ale práve kvôli jeho menovaniu za pražského arcibiskupa, tak jednoducho bolo to posunuté a tak sme využili tohto roku znova to pozvanie aj s prísľubom, že príde, tak sa tešíme na neho. Organizácia tohto vo finále dvojdňového podujatia, ktorého sa podľa štatistík denne zúčastnia rádovo 10 000 veriacich, si vyžaduje najmä dopravné obmedzenia v intravíláne mesta. Doprava bude obmedzená pre osobnú dopravu, pre nákladnú dopravu. Mestská hromadná doprava bude premávať v štandardnom režime, bude premávať samozrejme aj kyvadlová doprava od železničnej stanice po námestie Štefana Kluberta, čiže všetky dopravné obmedzenia, ktoré budú poskytnuté prostredníctvom rozhlasu stránky mesta v rámci Levočského informačného mesačníka. Verejnosť bude určite zaujímať aj to, kde budú v tomto roku situované stánky s občerstvením a spomínkovými predmetmi z mariánskej púte. Minulý rok na námestí stánky neboli, bolo to prvý rok, nebudú ani tento rok. Všetky stánky a trhové miesta budú na ulici Športovcov. Po skúsenostiach z rokov minulých organizátori mariánskej púte apelujú na jej potenciálnych účastníkov, aby vzhľadom na dopravné obmedzenia dobre zvážili svoje zdravotné dispozície zvládnuť túto púť po vlastných. Pri tom veľkom množstve ľudí, ktoré tam chodí, tak naozaj každý nech zváži racionálne, nakoľko mu to zdravotný stav dovolí, nakoľko mu to dovolí samozrejme aj výška jeho veku a potom nech uprednostní aj iné sväté omše a iné akcie. Mariánska hora nám funguje každú nedeľu o pol tretej, tam máme sväté omše, sú tam sväté omše na mariánske sviatky, takže tých možností je dosť veľa. A ideálnou príležitosťou pre seniorov, ale i zdravotne znevýhodnených bude ďalší víkend po mariánskej púti, kedy sa v Levoči skutočný aj púť seniorov. Na tú sa už bude dať dostať aj autobusmi či osobnými motorovými vozidlami. Seniorská púť je plánovaná znova pravidelne, ako to býva, vo štvrtok po hlavnej mariánskej púti, to znamená 6. júla. Program začne v podstate od 8. hodiny a skončí to okolo jednej krížovou cestou. K príprave tohto ročnej mariánskej púte je plánované ešte jedno pracovné stretnutie organizačnej komisie, a to v úvode júna, o ktorej záveroch vás budeme tiež informovať vo vysielaní televízie Levoči.